Milí priatelia, povedzme si to na rovinu. Liberálom už kompletne preskakuje. Oni už ani neskrývajú, že nenávidia Slovensko. Krásnym príkladom je bývalý minister obrany Jaroslav Naď, ktorý sa prednedávnom hrdo odfotil v jednej pražskej kaviarni s rasistickou ceduľou Slovákom vstup zakázaný. Vedľa neho stála česká ministerka obrany Černochová, ktorej robí poradcu. Naďa rieši polícia a táto fotografia spôsobila škandál už aj v českom parlamente. Nech sa páči, vypočujte si, čo o ministerke Černochovej hovorí jedna z opozičných poslankyň. Nezlobte se na mě, já jsem tuto dobu samozřejmě neznažila, znám ji pouze z vyprávění, kdy Židům byl vstup zakázán. Teď máme Slovákům vstup zakázán, pak to obohatíme o Maďarům vstup zakázán a to budou označeny nějakou cedulkou nebo jakým způsobem. V každém případě je to podněcování národnostní nesnášenlivosti. A já si myslím, že toto by ministryně obrany neměla nikdy dopustit. Presne tak. Kedy si takéto oznamy fašisti vyvesovali proti Židom, neskôr rasisti v Amerike proti Černochom, podobné oznamy boli typické pre apartheid v Južnej Afrike, ale že jedného dňa budeme takéto nechutnosti čítať o nás, o Slovákoch, to je šialené. A celá táto odpudivá nenávisť voči nám je tu len preto, že chceme mier a máme iný názor. Takto vyzerá v praxi tá ich liberálna tolerancia a slušnosť. Ale viete, čo je najhoršie? Že Naď sa voči tomuto prejavu nenávisti voči vlastnému národu nijako neohradil. On ešte túto ceduľu nekriticky propagoval. Čo je to za protislovenské monštrum? Potúrčenec horší od Turka. Černochová sa v českom parlamente ešte vyhovárala, že ona žiadnu ceduľu nedrží, že to Naď. A ona sa tam vraj len tak ocitla, držala kvetinku a netušila, čo sa okolo nej deje. Jaňula v ríši divov. Ale toto sú oni. Progresívci, liberáli, slniečkári šíria nenávisť voči Slovákom a potom sa len trápne vyhovárajú. Ako Naď? Sú to farizei. Pozrite sa, čo robí tá ich slávna Amerika. Mlátia študentov, ktorí protestujú proti zverstvám Izraela. Vylučujú ich zo školy za to, že odmietajú masové zabíjanie palestínskych žien a detí. U nás stačilo, keď sme utrúsili kritickú poznámočku voči nejakému progresívnemu študentíkovi a už tu PSK-ri písali rezolúcie proti Slovensku v Európskom parlamente. Ale keď americká vláda posiela na študentov policajtov, aby ich tam mlátili ako prašivých psov, tak sú všetci ticho. A Biden veselo posiela milióny dolárov Izraelu na zbrane, aby mohol pozabíjať ešte viac detí, ešte viac žien. Čo títo mesiari chcú vyčítať Rusom? Nech radšej čušia. Je hanbou, čo dnes páchajú liberáli po celom svete, ale aspoň sa vyfarbili. Už vieme, že Naď nenávidí Slovákov. Zjavne má komplex z toho, že je na smiech väčšine vlastného národa. Tragéd, strašný tragéd. A vieme už aj to, že najnovšia móda veľkých liberálov v slávnej Amerike je mlátiť študentov, ktorí protestujú proti vojne. Gratulujem. Mimochodom, počuli ste Šimečku, že by sa ohradil? Keby takto mlátili študentov v Rusku, tak už má za sebou 3 tlačovky a 4 petície. Pokrytci. Ale toto všetko vystihuje celý mentálny svet progresívcov. Nenávidia Slovensko a nenávidia mier. Poďme ich doraziť v eurovoľbách. Už tej ich nenávisti stačilo.